at the chateau. Visualize it, I'll give it something to do. Crunch, crunch, wherever we go. Visualize it, I'll give it something to do. To get a wildfire burning. Visualize it, I'll give it something to do. Ace high and going all in. Visualize it, I'll give it something to do. Spread it like peanut butter jelly. Do it like I owe you some money. To je René Alexander. Čau. Jak si ti dneska jezdilo? Práve veľmi náročná, veľmi ťažká. Ráno to bolo celé mokré. Čiže bolo to dosť náročné, tak ako som vravel. Pri konci to celkom slušne obspo. Dosť sa laborovalo na tom astrale, dosť sa laborovalo pri ukončovaní trati, ale myslím, že celkom bolo to dobré. Bolo to fajn. Takže ja sa väčšinou na driftoch nezúčastňujem, respektíve dosť dlho som na driftoch nebol. Väčšinou sa mi viacej páči jazdiť kopce, ale keďže René mi ponúkol túto možnosť ísť sa pozrieť na Nürburgringu, tak som neváhal a prijal som to. Keďže momentálne jazdím vzadu pneumatiky Westlake v rozmere 265, čo je dosť dobrá pneumatika a dosť v podstate široká, ktorá nie je vhodná na moje auto, pretože ten výkon je o dosť menší a takisto aj veci, ktoré mám na aute, sú dosť poddimenzované tejto pneumatike. Tak to bolo tak všelijaké. Gumu sme fúkali na dosť extrémny tlak, keďže mal som dosť problém s tým, že auto malo neskutočnú trakciu. Jazdilo sa mi perfektne. Bolo to super, mal som aj celkom dobré očakávania, že tie kvalifikácie v sobotu dopadnú celkom fajn, aspoň niekde nejaký ten priemer, ktorý som zajazdil. Už ak som začal štartovať, v podstate tá trať bola suchá, dosť som s tým autom bojoval, keďže ten tlak pneumatika sa má skôr prispôsobený na vodu ako na suchu a jednoducho snažil som sa, ale nešlo mi to. Jednoducho v tej prvej zakrutie to auto nemalo výkon na to, že by som mal dokázal mať roztočené kolesa na to, že by som to prešmykal. Čiže bolo to skôr také trápenie ako jazdenie. Dnes je nedeľa, tešili sme sa na to, že sa ešte pôjdeme povoziť. Bohužiaľ je hmla, neviem ako to dopadne, či ešte sa povozíme. Určite som rád, že som dostal túto možnosť, za čo by som sa chcel veľmi pekne poďakovať Westlake.sk/CZ. Pretože bez ich pomoci by som tu nemohol v podstate byť, čo si veľmi vážim, je to určite nejaká skúsenosť do budúcna a dúfam, že ešte dnes to nejako dopadne tak, že by sme sa vedeli spôvodiť. Ďakujem pekne. Krásne dobré ráno z Nürburgringu. Bohužel dneska jsme touto dobou měli trénovat, ale je mlha, takže na trať nemůžeme. Trať je zavřená. Včera jsme měli kvalifikace. Kvalifikace byly velice náročné. První kolo jsme jeli na mokru, pak jsme čekali 20 minut na další kolo, měli jsme studený gumy. Druhý kolo, tu začala trať vysychat, takže zkoušel jsem jezdit o něco rychlejc, ale
místama byla ještě furt voda, takže bylo to opravdu těžký. Třetí kolo to samý, zase 20 minut čekání, zase o něco suší trať. Skončil jsem na 53. místě s 54 body. Ze 120 jezdců nemáme zde rozdělení na výkonové skupiny nebo něco takového, takže jsem docela spokojený s tímto výkonem. Hlavně jsem opravdu rád, že jsem se sem mohl podívat, je to zážitek. Tenhle okruh je doslova legendární, známý po celém světě. Užili jsme si super víkend, dneska si možná už asi nezatrénujeme, ale jsem rád, že jsme si mohli zadriftovat na tomhle okruhu. Chtěl bych moc krát poděkovat Westlake, protože bez nich bych tuhle šanci nedostal a mějte se hezky. Visualize it.